Tak predstavím vám dva motocykle z mojej zbierky. Toto je úplne prvá 05, je to prototyp, na ktorom jazdil ešte náš bývalý priateľ Ivan Maturkanič a existuje krásna fotka nad cintorínom na takejto motorke a toto je zase posledný model z 88. 9. roku. Najprv povieme niečo k tejto prvej 05. Ona bola vyrobená, ten prototyp asi 2-3 roky predtým, ak sa začala sériovo vyrábať. Ešte mala z 555-ky predné koleso s krytom, mala páčky bez guličiek. A vlastne to je všetko. Len medzi týmito dvoma motorkami je 15 rokov. Toto už je z 88. Tam je zmena toho blatníka, to je veľmi zaujímavé, o tom sa aj hádajú znalci motoriek, že či to tak bolo, lebo nebolo, ale bolo to tak. V 78. 9. parku sa vyrobili aj s tým 05 Mustangovým blatníkom. Je tam inakšia parabola. Mal som tam, keď to bolo v Bratislave na výstave, riditka normálne s hrazdou, ale vtedy sa to vyrábalo bez hrazdy a tieto riaditka boli kovové, boli plechové zo železa, neboli hliníkové. Potom ešte je tam jeden omyl. Keď to bolo v Bratislave, mali požiadavku, že tam musí byť drapák, tak som ho tam dal, ale drapák sa dával iba na tie prvé modely asi do 73. 4. roku a potom už sa tam drapák nedával, bola normálna pneumatika. Neviem, čo by som vám viac o týchto motorkách povedal. Ale naozaj je to tak, jak to bolo, že to koleso, niekto povie, že tam dal z Pioniera koleso. Nie, to bolo tak. V starých fotkách povazských strojární nájdete fotku Ivana Maturkaniča nad cintorínom a je to presne táto motorka. A ešte, tento kryt plechový, ten sa až potom začal vyrábať. Bol taký široký na 21-kách, aj na 20-kách, ale v 78. už tam dali ten babetový taký obyčajný malý kryt. Motory sú skoro rovnaké, na výkon je tam asi 0,3 koňa. Ale to bolo len tým piestom a hlavou urobené, ináč od valca dozadu to bolo úplne rovnaké. Akorát jedna vec, ten nalievací otvor na novších modeloch je vpredu a na starších modeloch je vzadu. Tento nalievací otvor. To bolo na starších modeloch. Tak to je všetko. Ak má niekto nejakú otázku, nech sa páči. Vlado? Pán Heidler. Pán Heidler je zanedbaný, tak zaneprázdnený, pardon. Aj zanedbaný. Neviem. Mám to doma v papieroch, ale som si to nezapamätal. A poťažmo aj jazda v pomalosti. Takže vždy, keď sedíte na motorke, príľbu na hlavu. Dobre, mám tu technické upozornenie majiteľa sibírskeho huskyho, ktorý je tam niekde uviazaný o tie železné zábradlia kolo vody, že mu tam skoro prepadol, nie že skoro prepadol, a skoro sa obesil. Takže treba si ho previazať niekde inde. No, ledva, že ho zdvihli za zadok a vyložili ho z piatky. Smerodatné v poradí na akúkoľvek súťaž, takže nemusíte sa na to obzerať. Kto má chuť si zajazdiť, zasúťažiť, nech sa páči. Už je tam aj porota, sú tam zapisovatelia a nech nám to trochu odsýpa. No a môžem vám ešte povedať, že v podstate máme tu v tej jazde zručnosti sú dve kategórie.
sú motocykle so spojkou a sú motocykle bez spojky. Takže priatelia, poprosím vás, všetci, ktorí si chcete ešte zasúťažiť, tak sa tu trošku nastávajte do rady, aby sme mali aj prehľad o tom, koľko ešte motocyklov pôjdeme do svojej súťaže na to. Dobre. Takže priatelia, neviem, už sa teraz slúži červený ústan. No a keď ešte niekto ďalší sa zúčastní jazdnej zručnosti na čas,
Ja som teraz kamarátov dopravoval ale